Riško, povedz, aké má ty texty. Ne, Maciku. Počúvaš tú pesničku, Rišo? Teraz Peter, ukáž tanec Rišovi. Riško, počúvaj! Jaké sú? Áno, to neskôr by sme si mali takto dať stôl, víš tam rádio a spravili sme Kiev aj na Albert, víš mi dvaja. A ja myslím, že Richard sa bude zabávať tak, keby tu bol. Fuj, nemohol vám ten takú chujovinu v tom kolene, až je mi zle. Jak na záchode, Peter? Počkaj, ja si veľa čo musím sa to